Ahojte, krásne ránko vám želám. Dneska sa budem venovať vašim otázkam k Instagramu, takže toto toľko na úvod, keďže ostane záznam a ja si počkam teda, kým sa ku mne niekto pridá, túto si tiež nastavím, pretože sa budem snažiť urobiť aj záznam na YouTube. Ahojte, krásne ránko, čiže dneska sa povenujeme trošku vašim otázkam. Ahojte, ahojte, dáme si minútku, kým sa poprihlasujete, lebo teda celkom dosť vás reagovalo, že chce tu byť dnes. Ja som sa túto liveku snažila, ďakujem za srdiečka, robiť už dávno, ale úplne som sa k tomu ešte nedostala. Andy, ahoj, ahojte, krásne ránko vám želám. No, takže toto je priestor teda na vaše otázky a ja som si, ja som si ich tu vytlačila. A asi nestihneme úplne všetky, lebo to by sme tu boli veľmi dlho, keby som sa im mala tak efektívne venovať, tak zoberiem také relevantné. Kľudne sa pýtajte aj vy. Je možné, že tu v tom čete ich akože stratím, alebo že mi nejak ujdu. Dobré ránko, Sunny Bunny Brno, dobré ránko, ľudská relax, pohybem. Ahojte, Smrekovica, dobré ránko. Takže verím, že máte teda minimálne také dobré ránko, ako mám ja. U nás krásne nasnežilo. Inak ja som na Orave. Napíšte mi do chatu kľudne, že kde ste vy a môžete pridať aj počasie, nech trošku Ilka poštekli, či urobil dobrú predpoveď. Takže u nás teda je krásne na Orave. No a poďme sa venovať tomu, prečo sme tu a to sú otázky k vášmu Instagramu, takže neváhajte ich aj vy položiť. Ja teda poviem úplne v skratke, kto ma možno nesledujete úplne od začiatku, tento môj účet z Turecka, no tam asi nesneží, Krkonoše, super. Tento môj účet vznikol vlastne 1.11.2023. Vznikol úplne strategicky, systematicky a premyslenie. Príprava na neho trvala plus minus 2 týždne s tým, že ja som školila Instagram aj 6 rokov predtým. Potom som vlastne mala takú fázu, že som teraz stále som v network marketingu a teraz som sa chcela vrátiť späť teda k tomu a úplne long story short je, že som hľadala Luhačovice, Michalovce, Luhačovice som nehľadala, ale že vy ste tu, čaute, Andy ešte v Švajčiarsku, no tak do štvrtka stihneš prísť. Takže ja som hľadala vlastne to najlepšie, alebo ten najlepší spôsob, ako by som mohla čo najrýchlejšie rozbehnúť tú moju tému, ktorej ja sa venujem na Instagrame. A v tom spočíval vlastne aj celý ten môj kurz, ktorý mám, konzultácia, tie trendy, hľadanie trendov a tak ďalej. Takže som tu. Tento účet má vlastne november, december, čiže 2,5 mesiaca a je vás tu teda 23 000, za čo som mega vďačná, veľmi, veľmi vďačná, fakt veľmi. A ani som to takto nečakala. No a teda už sa poďme dostať k tej téme vašej a otázkam k Instagramu. Ja by som chcela povedať, že ja nie som algoritmus, ani nie som Instagram. Niektorí ľudia si ma občas milia s Googlom. Veľa vecí sa dá vygoogliť, hej, keď sa ma pýtate, ako sa nahráva obrazovka a tak ďalej, tak nie som ja úplne akože Google poverenec, dá sa to fakt, že vygoogliť u každého telefónu, aký máte. A potom také veci tiež, že ako príde mi otázka, že dobre, mám taký účet, ako ho mám rozbehnúť, tak to je presne predmetom toho kurzu alebo konzultácií. Čiže keď tu chcete položiť takýto koment, že ako mám rozbehnúť svoj účet, tak poviem, že nájdete si, čo najlepšie v vašom odbore funguje a použite to pre seba. Možno poznáte Tonyho Robbinsa, taký veľmi zaujímavý ujo, určite odporúčam si ho naštudovať troška a on to presne hovorí, že zoberte niečo, čo už funguje a dajte do toho svoju energiu. Takže to je vlastne celé takéto gro toho môjho fungovania na Instagrame a mojich rád a typov. A keď máte nejakú konkrétnu otázku, mám ich tu teda viacej nachystaných, ale ak máte aj vy, kľudne si položte, tu som si vošla do záberu. Ja si ich prečítam a budem sa snažiť teda odpovedať, čo vás trápi na Instagrame. Zdenko sa pýta, že či sa aj na pevnej linke dá googliť. To nie, no potrebuješ telefón normálne taký bezdrôtový a môže byť aj tlačítkový možno, ak má internet a tak ďalej. Dobre, decká, takže ako nastaviť Instagram účet, aby mi ho nebolo možné ukradnúť, je jedna otázka. Dvojitú autentifikáciu si pozrite, či máte zapnutú. To znamená, že idete do nastavenia, ja vám to skúsim ukázať.
Idete do nastavenia svojho účtu. Ešte veľmi dôležitá vec, čo veľakrát vidím ako chybu, súkromné účty sú súkromné účty. Oni majú oveľa menej možností a noví ľudia vás ťažšie nájdu, respektíve skoro vôbec, pokiaľ vás niekto nejak nezazdieľa, hej. Takže my sa tu budeme baviť o otvorených účtoch, čiže účet tvorcu a účet podnikania, lebo sa bavíme, že my používame Instagram na to, aby sme nejak predali svoju značku, predali naše produkty a tak ďalej. Dobre? Takže keď si kliknete tuto, ja vám to skúsim ukázať na mojom druhom telefóne, keď si kliknete tuto hore na 3 čiarky, takto, no mne to tak nejde, na 3 čiarky, tuto máte, že centrum účtov sa vám ukáže, kliknete na centrum účtov a tuto máte heslo a zabezpečenie. Kliknete na heslo a zabezpečenie a tu máte hneď druhé tlačítko, neviem, či to vidíte, ukážem to tu aj dole, dvojstupňové overenie. Toto odporúčam si zapnúť, dvojstupňové overenie, to znamená, že za každým prihlásením vám príde na mobil alebo na e-mail kód, ktorý tam potrebujete zadať a je to taká celkom dobrá ochrana a toto by som povedala, že by mal mať určite, že každý účet. Dobre? Takže to bola jedna otázka. Kľudne sa pýtajte ďalej k veci, Zdenko, dobre? Niečo sa tak googliť z pevnej linky. Dobre, ďalšia otázka je, že ak chcem mať súkromný účet a chcem ešte iný, povedzme na inú tvorbu, ako to funguje? Môžete mať účtov, myslím si, že 5, ale možno, že už sa to aj posunulo. Viem, že pred pár rokmi, ja si to označím, že na ktoré som odpovedala, že pred pár rokmi to bolo 5, ja mám asi 5 a v pohode to zvládam. Tiež som mala otázku, že či sa dá na jeden účet prihlásiť z rôznych telefónov. Samozrejme, keď máte heslo a názov teda toho účtu alebo e-mail, tak sa dá prihlásiť aj z rôznych telefónov. Čím zvýšiť dosah príbehu, je otázka, ktoré sa pýtala Klára. Zvýšiť dosah príbehu, no samozrejme to musí byť kvalitný príbeh. Super, Tart píše, že 5 účtov, no takže to je 5 účtov. Hashtagy, vrátim sa k tomu, dobre, ja si to tuto poznačím, že hashtagy. Čiže čím zvýšiť dosah príbehov? Decka, veľmi základná vec je kvalita toho obsahu. A ľudia, keď chcú vlastne, keď vy ich bavíte, tak oni si pozrú ten príbeh. No ale je taká jedna finta strategická, ktorú aj ja používam a možno ste už o nej počuli, keď chcem dať nejaký predaj alebo niečo dôležité, tak 24 hodín nedávam žiadny príbeh a potom prvý príbeh, ktorý dám, tak predávam tam kurz alebo konzultáciu a ten príbeh po 24 hodinách má veľmi veľké dosahy a veľmi pekné čísla. Čiže to je taká stratégia. Plus, čo sa týka príbehov, možno ste si niekedy všimli, že dávate 1, 2, 3, 4, 5 príbeh a ten 5. príbeh má už úplne slabé čísla. A to je preto, že ľudia proste to odídu, nesledujú. Hej, ľudia idú na Instagram čisto zo sebeckých dôvodov. V podstate, ako keby, nechcem povedať, že vy ich nezaujímate, ale zaujímate ich z toho pohľadu, že čo vedia oni od vás dostať. Hej, a keď proste ich nebaví ten druhý, tretí príbeh, tak oni odídu, ale ten algoritmus zareflektuje, že aha, no tak ten obsah, tie príbehy sú nezaujímavé pre toho sledovateľa a on nám následne bude znižovať dosahy, lebo on chce, aby to bolo zaujímavé. Hej, čiže ja vám odporúčam dať radšej možno 3-4 príbehy, nie za sebou. Čiže jeden ráno, jeden na obed, jeden večer, alebo jeden ráno, jeden o 2 hodiny, o 3 hodiny, lebo tie príbehy sa tak celé dopozerajú. Instagram zareflektuje, že aha, oni sa celé dopozerali, čiže zaujímavý obsah a ľudia si tak pozrú ten ďalší potom. Dáva vám to zmysel? K príbehom to by sa dalo rozprávať. Príbehy sú úžasná vec, vlastne miesto, kde sa deje ten prvotný taký predaj a veľmi pekne sa dá s nimi pracovať, ale vedia vám to aj tak, že trošku, nie že pokaziť, ale zbytočne dávať nejaké 3-4. Niekto si povie, že no teraz mám čas, tak idem rýchlo podávať storky a vy podávate rýchlo storky, príbehy, ale tá 5., 6. už má o polovicu menšie dosahy ako tá prvá, zbytočne. Dobre, takže ja odporúčam to robiť takto. Ďalšia vec ešte, ktorú chcem povedať, je, že stratégií na Instagram je veľmi veľa. Ľudí, ktorí sa učia a školia ďalej Instagram, je veľmi veľa, že môžete mať kľudne iný názor, môžu fungovať aj iné veci. Ja som nezožrala žiadny patent na rozum, nič. Všetko, čo ja robím, tak dávam vám, ale to neznamená, že aj iné veci nemôžu fungovať. Dobre? Takže to si ešte ďakujem za srdiečka. No, vrátime sa k tým hashtagom. Hashtagy sú podľa mňa dôležité. Respektíve takto, ja mám také pravidlo a to
učím aj všetkých mojich klientov. 20 hashtagov tých istých do každého postu, do každého reelu, v kuse stále relevantné samozrejme hashtagy a plus ku každému postu potom pridať 2-3 hashtagy, ktoré sa týkajú toho obsahu, ktorý vy tam zdieľate. Ja to tak robím a vidíte moje čísla. Dobre? Takže určite vám tie hashtagy neuškodia. Dobre? Určite tie hashtagy vám pomôžu, pretože keď si zoberiete ten Instagram, ako funguje, on je miesto proste, ktoré riadi umelá inteligencia, algoritmus. A on berie kľúčové slova. A tie kľúčové slova sú v tom, čo vy rozprávate, v tom, čo je v titulkoch, v tom, čo je v popise, aj v tom, čo je v hashtagoch. Čiže oni vám akože nepokazia to, a môžu vám pomôcť, hej? Pretože vy, keď máte stále v celom tom obsahu to isté, tak on zoberie, že tak tu je veľa tých kľúčových slov, čiže niekto si zadá, čo viem, mindset a vy máte vo všetkom mindset, hovoríte mindset, v popise mindset, v hashtagoch mindset, dlhšie obdobie, hej, to nie je, že dám jedno reelko a zbúra sa Instagram, vôbec nič sa nestane z vašho jedného reelka, ale keď ho tu budete dávať dlhší čas, tak bude identifikovať vo vašom profile veľa tých kľúčových slov a môže vás odporúčať ďalej. Hashtagy sa pýta Zdenko, že či aj do storiek, akože nič to nepokazí, ale ja napríklad ich nedávam. Radšej dávam polohu do storiek, lebo poloha v storkách vám vie priniesť nových ľudí, nie vaše cieľové publikum, ale zobrazí sa ľuďom v tom proste meste, hej. Čarujeme s Thermomixom, potvrdzuje, že hashtagy fungujú, mesiac dáva tie isté a stále sa zdvíha dosah, pokud ich nedám, dosah je slabší. Vidíte, tak? Máte referenciu. Naďka, ďakujem ti. Naďka miluje môj vibe. S Naďkou sme mali včera konzultáciu, tak ešte ju to drží od včera. Prosím, a tu niekto, že ďakujem, takže ja mám firemný účet, pod súkromným účtom je to OK. To je úplne jedno, že kde je ten firemný a súkromný, pretože ja mám tiež na jednom, keď to myslíš tak, Kati, že na jednom e-maili mám viacero účtov, hej, čiže je to úplne v poriadku. Nie je to ako keby, nie je to dôležité. Dobre, čiže hashtagy sme odpovedali, či máte ešte k hashtagom nejakú otázku. Ja to robím tak a ešte častokrát sa ma pýtajú, že či musia ľudia vyťukávať každý hashtag do každého reelu. Ja ich mám nakopírované v poznámkach a tak toto hážem tam, hej. Dôležité ešte je vyplniť aj tie témy, ktoré keď zadávate reel, pri poste to není pri fotkách a karuseloch, ale keď zadávate reel, tak potom máte polohu. Do reelu nedá sa dať do reelu odkaz, ani označiť sa tam nedá, dá sa následne určiť spolupracovník. Čiže pod tým, ako vyplníte ten text, tak potom máte polohu a máte témy pod každým reelom. Tie témy treba vyplňať relevantne. Ja dám nie stále tie isté, ale dve mám stále tie isté a jedno mením podľa toho zase, čoho sa týka ten obsah. Takže Kurzy Pedigu píše, dobré ráno, ja som počula, že treba hashtagy meniť, pretože je to vraj spamovanie, keď sa dávajú stále tie isté. Nech sa páči, je to názor, kľudne vyskúšajte. Ja hovorím, ako to robím ja a ako mne to funguje a čarujeme s Thermomixom, mi to potvrdila. Fakt, to takto funguje. Ale hovorím, môže mať niekto iný názor, viete, to je internet. Tu si môže každý povedať, čo chce, ako chce a ľudia tomu veria. To je ako s novinami a s médiami ovplyvňujú vašu mienku. Takže vytvorte si názor sami. Úplne najlepšie je, keď si to proste zoberiete a vyskúšate. A uvidíte, že vám to funguje. Ako je to s označením ľudí? Treba vždy všetkých 20 ľudí? Ja nikoho neoznačujem nikde. takže neviem, ako to úplne presne myslíš, že s označením ľudí. Prosím k odpovedi o hashtagu. Ešte tu je niečo dôležité dávať hashtagy, ktoré majú veľké čísla, alebo je to jedno. Hashtagy, dobre, ešte k tým hashtagom. Aby ste si to možno tak uvedomili, hashtagy nie sú pre vašich sledovateľov. Hashtagy sú pre algoritmus. Hej? Koľkokrát vlastne ten hashtag sa zadá, ten algoritmus vyhodnotí, že tento hashtag je akože trendy a zaujímavá téma pre ľudí. Hej, čiže keď tam zadaš nejaký svoj hashtag, tak ten algoritmus, on ešte to nepozná, hej? On to ako keby nevie vyhodnotiť. Ale on vám vlastne podľa tých kľúčových slov nájde publikum, hej? Čiže, dobre, vy tam dáte, čo ja viem teraz, mindset, myseľ, úzkosť, depresia, no depresia asi nemusíte uvedať, ale akože, čo ja viem, citát, výrok a tak ďalej. A on podľa toho, je to fakt detská umelá inteligencia, to je, inak funguje ako ľudská myseľ, hej? Čiže ja teda neviem úplne presne, jak funguje, ale zo
zo skúsenosti hovorím, čo ja si myslím, že to tak je, hej. Že on si vlastne z tých hashtagov dá dokopy tému a podľa toho, že, lebo vy si zoberiete váš Instagram, hej, a teraz vy sa pristavíte pri nejakom reele, pozeráte ho viac ako 5 sekúnd. Pre Instagram to znamená, že ten reel sa vám páči a on asi viete, že vám začne zobrazovať ďalšie podobné reely, hej? A keď pozrite, napríklad ja som predvčerom pozerala nejaké kvetinky, dálie, veľmi, ja milujem kvetinky, tak od včera, a to som Naďke ukazovala na konzultácii, som v tom výbere videla samé kvetinky. Počkajte, možno ešte to tu mám, ale už som pomedzi to hľadala aj niečo iné. Tak mne sa vo výbere zobrazili samé kvetinky, proste hneď na druhý deň. A ešte sú tu, aha. Hej, lebo som si pozerala dálie, asi 5 reelov som pozrela, nedala som like, dala som asi 1 follow na jednu kočku, ktorá tak divoko pestuje kvety a mne sa tam už zobrazuje to, hej, čiže ten algoritmus vyhodnotil podľa toho, čo ja som pozerala, podľa toho, čo ona tam mala napísané, aké kľúčové slova mali tí ľudia a tak ďalej a zobrazil mi toho viac. A takisto to funguje aj samozrejme od vás, hej, opačne, čiže keď pri vašom reele sa niekto zastaví a vy tam máte taký obsah, tak proste bude jemu zobrazovať toho viac. A takisto, keď on napríklad bude sledovať, vy ste čo je mentor alebo coach a on si pozrie, čo ja viem, je ES mentor alebo proste nejaký motivačný profil, a on tam má nejaké kľúčové slova, ktoré používa a ľuďom sa to páči, no tak bude im zobrazovať aj váš účet, ak vy tam máte dostatočný počet tých kľúčových slov. Dáva vám to zmysel? Čiže takto proste fungujú sú to kľúčové slova, nie je to ako keby nič také. A ja si myslím, že je blbosť ich meniť, pretože potom ten algoritmus nechápe, čo to vy vlastne máte za tému 5. cez 9. Hej. Ja to robím tak, že 20 dávam stále tých istých a 3 doplňam podľa toho, čo mám v tom reele. Označiť ľudí, potom je tam publikum, potom témy a tak neoznačujete nikoho? Nie, na čo? Neoznačujem. Nikto nezaslúžil, aby som ho označila. A kde nájsť najlepšie hashtagy, kde sa inšpirovať? No, ty poznáš svoju tému, takže si pohľadaj najúspešnejšie účty na Instagrame a inšpiruj sa. Čo? Akože každý pozná svoju tému. Ja viem v mojej téme, aké sú kľúčové slova, hej? Ono tie hashtagy. Potom, keď si zadáte, napríklad tuto je lupa dole, zadáte si do lupy slovo, čo dáme si, že mindset a dám akože lupu, hej, a tuto máte hore účty, bla, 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 a tuto sú označenia, neviem, či to vidíte, tuto dole na kameru, tuto hore, označenia a kliknete a to sú vlastne hashtagy, hej. Čiže vidíte vy všetky hashtagy s mindsetom a môžete si vybrať, že ktorý používať. Keď máte slovenské, české publikum, odporúčam slovenské, české hashtagy. Pokiaľ máte nejaké hashtagy, ako napríklad ja, že Instagram hack a tak, čo sú už ako keby znarodnené, alebo ako to mám povedať, tak používam aj tie. Dobre? Čiže toľko k hashtagom. Čo sa týka spolupráce, mám s tým problém, nejde mi to, len napíše, že odoslané. Víte, tieto technické veci má každý telefón inak, hej, to sú veľké výzvy, pretože Instagram stále, zoberte, že je platforma zadarmo. A napríklad Android sa s Instagramom až tak úplne nekamoší, hej, ale zase tie novšie vraj už aj hej. Čiže veľa vecí, ako keby na iPhone-och ide super, ako keby ten iPhone s Instagramom boli lepší kamoši, jak iPhone s Androidom, neviem, čo to tam, asi na večeru niekoho nezavolali. Ale proste to sú také technické veci, ktoré ja veľmi neviem ovplyvniť, hej. Viem napríklad ešte často sa mi stáva, že ľudia hovoria, že mám biznisový účet a nemám tam hudbu. Tak jediná rada, ktorú vám dám a funguje vo väčšine účtov, nie u všetkých, ale vo väčšine, aj včera to fungovalo, je prepnúť sa na účet tvorcu. A tá hudba bude lepšia, hej, napríklad. Ale to len tak viem, že zo skúsenosti, hej, ale ostatné tie technické záležitosti, to je ťažko. Môžu sa hashtagy doplniť dodatočne. Evička, kľudne doplň. Ja mám také pravidlo, že sa snažím do tých reelov, ktoré už bežia, vôbec nezasahovať už, hej. Niekedy sa mi stane, že sa mi nezobrazí tá titulná fotka, tak tu doplním, ale veľmi málo ako keby zasahujem, lebo ja to beriem tak, že už ten reel celý, ako je, s tými kľúčovými slovami, on už beží. A možno ste si všimli, že tie vaše reely sa stanú virálnymi alebo že sa stanú úspešnejšími po niekoľkých dňoch až, hej, nie je dneska. Čiže on proste niekoľko dní vyhodnocuje, skúma, rieši a tak ďalej a ukazuje to cudzím ľuďom v zmysle nesledovateľom, ktorí by potenciálne mohli byť vašim publikom, hej, až po niekoľkých dňoch. Čiže ja už mu tam nechcem do toho zasahovať, aby som mu tam náhodou dačo nepobabrala, lebo ja neviem, ako funguje algoritmus. Ja to len proste skúšam, čo funguje a čo nefunguje.
Dostatočný počet kľúčových slov je čím viac, tým lepšie. Neviem, akože to neviem, proste je to, treba tam mať kľúčové slova, ale inak nie. Easy psychológia, súhlasím s tou hudbou, presne Naďka to včera skúšala, biznis, účet a kategória podnikania a hudba ide. Toto som veľmi nepochopila, ale kľudne to vysvetlí. Kurzy pedu, ja som si skúšala ten green screen, ale ako si nie, mám honor, to neviem ani čo je. To green screen by Instagram je veľmi dôležité, že je tam milión green screenov, hej, to je to, čo som včera dávala, ale vyberajte green screen by Instagram, ten, ktorý má za sebou také štvorčeky, lebo tam sa dajú hýbať tie postavičky, pri ostatných sa to pri väčšine nedá hýbať, takže tak. Viencovo potvrdzuje hudbu tiež, čiže dobre. Chcela som sa opýtať na to filmový pás asi, mám iPhone, ale stejne to tam nemám. Určite to tam máš, ale niekde sa to volá filmový pás a niekde sa to volá Reel. Dobre, Reel to je po anglicky, filmový pás je to po slovensky a po česky. Takže keď nemáte filmový pás, budete mať určite Reel. Určite to majú všetky telefóny, hej. Monis tiež potvrdzuje, Monis Kroček potvrdzuje, že nemohla pridať hudbu komerčnú, preto si prepla na tvorcu. Ono ten biznis a účet tvorcov oni sú podobné, len tam nejaké štatistiky majú iné, technicky veľmi neviem, lebo ja som si presne to urobila na začiatku, že ja som si hneď dala tvorcu, lebo som vedela, že sú výzvy s tou hudbou a ja som ich tiež mala, hej. A že pri účte tvorcu píše Moniz, že zrazu všetko ide, presne tak. A Alica Letnička Art píše, mne sa stáva, že dám do popisu Gurilu aj hashtagy a keď to po chvíľke skontrolujem, tak celý popis aj s hashtagmi zmizne. Proste to tam nie je a musím to doplňať. Nechápem, čím to je. Niekedy sa to stávalo aj mne, už sa mi to nestáva, ale ja si ten popis celý píšem do poznámok. Hej, ja si najprv napíšem poznámky, presne si to prečítam, dám si tam hashtagy, potom hodím to do profilu. Bola tu aj otázka ohľadom plánovania. Ja určite nepoužívam apky tretích strán na plánovanie. Dá sa plánovať aj priamo z Instagramu. Ja som to skúšala 3-krát a myslím si, že to nemalo úplne taký dobrý dosah, ako keď to neplánujem. Čiže ja to robím tak, že si urobím, jaká bublina, tu mi palec hore mi tu nejaký vyšiel parádny. Neviem, ako to funguje, ale bolo to pekné. Čiže ja som to urobila a robím to stále tak, že ja si pripravím celý obsah, uložím si to do konceptu a keď je ten čas, kedy to mám zverejniť, tak proste kliknem na zverejniť a sa to zverejní. Hej? Čiže ja si to... Môže mi tu teraz niekto zvoniť? Asi nemôžem zdvihnúť. Nevadí, on bude zvoniť ešte raz, ale nebudeme si ho všimať. Takže mobil som síce vypla, ale dvere sa asi nezariadím. Poštárka, nevadí. Dobre, mne sa stáva, že dobre, toto sme už mali. Ja neviem, čo je dobrý háčik, aby to pritiahlo pozornosť. No, tak, nech sa páči môj kurz alebo konzultácia. To je taký, ktorý pritiahne pozornosť. Takže skús sa zamyslieť tak, že čo teba príjme alebo pritiahne k tomu, aby si čítala ďalej. Asi to nebude, že prezradíš pointu na začiatku, ale asi to bude niečo, čo je... No skúsi predstaviť, aké sú titulky v novinách, ktoré ťa prinútia prečítať ten článok. Hej? Toto ste od Cibulkovej nevedeli. A tak ďalej, dobre? Hačkovanie s bublinkou. Keď si aj biznis účet, tak sa dá používať trendy hudba, len si v profile musíš upraviť kategóriu na podnikanie. No vidíte, akože nech sa páči, vyskúšajte, dobre? Upravte si v profile kategóriu na podnikanie. To znamená, že si tam dáš kategóriu profil, kategória a tam si dáš podnikanie, umelec, bla bla bla. Vyskúšajte podnikanie, možno povie. Honor je typ telefónu Huawei, Samsung. Aha, to som aj nevedela, naučím sa nové. Dobre. Kuriér, nie, kuriérku na mne zvoní. To bude poštárka, ale ona mi tu klope už teraz a ja nemôžem otvoriť a bez mi to To je preto, že mám liveku. Takže musí počkať. Vy máte prioritu. Dávate príspevky alebo príbehy v nejaký konkrétny čas podľa štatistik. Mi ukazuje najlepší čas 18:00, ale dosahy sú veľmi biedne. Viete čo, v novembri som dávala ráno. Decka, počkajte trošku, musím ísť otvoriť, lebo mi to bude klopať. No tak snad mi neodišli, samozrejme to bola poštárka, nie kuriér, čiže dávam príspevky, dávala sa takto, poviem to takto, jak to mám ja, hej, lebo teraz je ten trend, že sa hovorí, že je jedno, aký je na Reeli, pozor, nie na posty, ale na Reeli čas, ale ja som dávala celý november Reeli ráno o 8 plus minus 10-15 minút, nie presne 8 a večer o 18. V decembri som prešla na jeden Reel denne a dávala som ho večer okolo 18. A teraz dávam Reely, jak príde, halabala,
a nie sú tie dosahy to, čo bývali, hej. Akože samozrejme to, priatelia, má vplyv na váš úspech veľa vecí, hej. Vy potrebujete nakvapkať do toho pohárika veľa kvapiek, aby on bol plný a mohli ste sa z neho napiť a predávať. Takže ja samozrejme som predávala aj kurz, keď hneď ako predávate na Instagrame, máte dole dosahy, hej. Čiže ten hodnotný obsah musí vybalancovať ten váš predaj. A keď je to v rovnováhe, tak ono vám to pomaly rastie. Keď nepredávate, že máte iba hodnotný obsah, tak ono vám to takto hore pekne rastie, hej. Je to proste taká kombinácia, na to je presne ten kurz aj konzultácie. Čiže ja si myslím, že je dobré navyknúť vašich sledovateľov a nových ľudí na nejaký čas, aby oni vám tam reagovali. To znamená, že dajte ten váš reel alebo obsah v čase, keď je vaše publikum aktívne. Môže to byť viac, napríklad ráno, alebo keď máte mamičky s malými babetkami, tak po obede asi babetka spia, tak mamičky môžu, že sú na mobile, keď máte zamestnaných ľudí, no tak večer okolo 6, 7, hej, alebo potom možno, že neskôr, keď máte podnikateľov, tak ráno medzi 8 a 9, tak kľudne vyskúšajte, akože určite nič nepokazíte, keď to začnete testovať, hej, nejaké AB testovanie, že 2 týždne budem dávať večer o 6, 2 týždne ráno o 8, a keď ten váš obsah by mal byť akože nejaký jednotný, hej, na nejakú jednotnú tému, čiže tie výsledky môžu byť potom pre vás relevantné. Dobre, a príbehy dávam, keď mám čas, hej, ale nie veľa za sebou, len tak. Už som išla otvoriť, no počkajte, zlatý ste. To bude minúta, ale to je jak na rokom, lebo mne tu nikdy nikto nezvoní a dneska. Dobrý deň, mohla bych prosím slyšet zvuk? A vy ma nepočujete? To by bolo čudné, keby ste ma nepočuli. Leni, asi máš nejaký problém ty s tým zvukom? Dobre, čiže toto sú asi všetky. Ďakujem veľmi pekne. Keď máte otázku, ešte sa pýtajte, môžeme, už sme tu síce skoro pol hodinu, ale ešte sa pýtam. Mne štatistiky ukazujú, že moje publikum aktívne nájsť vždy o 9 hodine. Mám pridávať drill o 8, niekto už o 9 tam majú. Otázka je, že ako ste zdieľali doteraz, hej? Lebo keď vy zdieľate vaše reely stále o 8, no tak prirodzene tie štatistiky vaše sú okolo 9 lepšie, lebo všetci vaši sledovatelia, respektíve tí, ktorým sa to zobrazí, tak to dvihne, hej? Čiže najlepšie je, počujete, dobre, ďakujem. Čiže najlepšie je to proste nejak otestovať. Mne napríklad veľmi veľa ľudí, akože veľa ľudí, hej, lebo je to relevantné, či relatívne, príde v noci, hej, že proste 100 sledovateľov, 50, 200, to je jedno koľko, príde v noci. Čiže ja zdieľam reely v noci, tiež veľa, v noci, večer, hej, čiže veľa ľudí proste ako keby skúša to večer, čiže ja vám poradím, že hlas sa mi zmenil s hrubou, no tak to je tak to je tragédia. Nevadí, snaď počujete. Čiže vyskúšajte si to testovať jeden týždeň tak a ďalší týždeň tak. Dobre, a uvidíte, že čo vám funguje. Alebo dajte ráno, večer a uvidíte, ktoré reely pôjdu lepšie. Mne ráno, večer raz išiel ten a raz išiel ten, čiže neviem to úplne posúdiť, ale hlavne pri reeloch je to skutočne tak, že keď ten reel je dobrý, čiže vy ho dáte v čase, kedy vaše publikum nespí, môže reagovať, ono zareaguje a ďalším ľuďom cudzím sa to zobrazí postupne až nasledujúce dni, čiže to je úplne jedno, v akej hodine vy ho zobrazíte. Čiže zobrazte ho vtedy, keď vaše publikum proste nespí a je na telefóne. Dobre? Už párkrát mi zhrubol a spomalil hlas na toto. A koľko na začiatku platiť Instagramu, aby mi to trošku pomohlo? Ja vôbec neplatím reklamu a ja som proti platenej reklame. Takže tuto asi vám neporadím. Čiže nehovorím, že neplatiť môžete, ale ja ani poprvé sa do toho nerozumiem a po druhé ja vôbec neplatím reklamu asi už 6 rokov, odkedy mi pred 6 rokmi cez Ads manažera, lebo som nemala dvojstupňové overenie, zaplatili thajskú reklamu za 1100 eur z mojej karty, takže ja vôbec platenou reklamou odvtedy nič nemám. Dobre, a štatistiky prosím. Dobre, ránko, dôležitá dĺžka reelu, áno, aký dlhý odporúčate. Závisí to od toho, čo je obsahom. Krátky reel by mal mať titulok a pod tým dlhý popis, aby sa prehrával viackrát. Všade musí byť hodnota, hej, nie je to, čo sa nám páči, to, čo sa páči publiku. A keď máte dlhý reel, môžete mať dlhý reel, ja mám napríklad dlhé reely aj cez minútu. Ide o to, či to je nejaký recept, návod, či je to niečo zaujímavé, hej. A tiež by malo to byť také, že tá pointa vlastne príde až neskôr, pretože napríklad ja mám priemernú pozerateľnosť mojich reelov okolo 25 sekúnd, hej, 25 sekúnd, a pritom majú minútu niečo. Ale už po tých 5 sekundách sa vám to počíta ako to videnie. Dobre?
Čiže závisí od toho, aká je to téma, aký je titulok. Keď dáte dlhé rílko, stačí krátky popis, ale do toho dlhého rílka potom môžete dať titulky. A tak je fakt, že skutočne to závisí od tej témy. Určite nerobte rílko tak, že začínate ahojte, prajem vám krásny deň, dnes sa porozprávame o tom, šuchne prstom vôbec, hej. To musí byť fakt silný, hneď prvých 5 sekúnd rozhodne o tom, či ľudia prečítajú popis alebo budú pozerať ďalej. Keď prvých 5 sekúnd je nezaujímavých, šuchnú prstom preč. Dobre? Ich to proste nezaujíma. V prehľadoch je pekne vidieť, kedy sa moji sledujúci pozerajú. Napríklad mne tie štatistiky pozerania, kedy sa moji pozerajú, ukazujú úplne, že že nezmysly, ale také 5. cez 9. No ja by som sa veľmi na to nefokusovala. Ja si to napríklad viem odsledovať podľa toho, že koľko do hodiny má moje reelko lajkov, tak viem, že či má nejaký potenciál byť úspešné alebo nebyť úspešné. Bavíme sa o tom, že už máme nejaké aktívne publikum, že nie je to úplne nový účet, dobre? Ahojky, je dobre si občas propagovať post alebo reel, to už som odpovedala, ja platenú reklamu nič. Hlas je perfektný, pekný, ďakujem veľmi pekne. To kvôli signálu, ja som v AT a krásne vidím a počujem, ďakujem. Dobrý deň, delám opaľovacie na strieky, mám zdieľať fotky, ktoré nie sú úplne estetické. To ja vám vôbec neviem povedať. Ja napríklad vôbec neviem, kto mi často chodí, robím toto a toto, mám robiť toto a toto, ja netuším. Ja si potrebujem urobiť analýzu, o ktorej je ten môj kurz, ktorý máme, alebo v konzultácii, a podľa tej analýzy ja vám viem povedať, čo je trendom vo vašom biznise na svete a čo máte alebo nemáte robiť. Ja nie som odborník na opaľovanie ani na strieky, ja nie som odborník v podstate na nič, ale trošku sa rozumiem do Instagramu a viem povedať, že čo tu funguje alebo nie, ale skutočne ja by som si nedovolila teraz na prvú povedať, že urob toto a toto. Viem povedať, čo aj napríklad o dermatológoch, hej, že fungujú tie rily, že ukazuje toto áno, toto nie, toto áno, toto nie, alebo že sa vyjadruje, že prečo tento retinol, prečo by ste mali používať retinol a tak ďalej. To sú také teraz trendy, hej. Ale viem to preto, že som urobila tú analýzu minulý týždeň. Okay? Čiže včera som robila zase analýzu, sme robili s Naďkou pre coachov. Čiže akože ja keď už urobím tú analýzu, ja vidím, čo je teraz trend. O pol roka ten trend môže byť niekde úplne inde. Hej, preto vlastne aj v tom kurze učím, ako zistiť ten trend a ako sa to naučiť, aby ste si to vedeli robiť potom stále. Podarilo sa mi dostať tie peniaze z Thajska späť, hej, Tatra banka mi to vybavila, takže vďaka Bohu za Tatra banku a vrátili mi asi po 2 týždňoch peniaze a už si to Tatra banka vyriešila s Facebookom. Je ten titulok dôležitý? Áno. Ovplyvní od doporučenie? Áno. Titulok je, ako algoritmus je čo? Algoritmus je správanie ľudí. On vyhodnocuje a všetko zo správania ľudí vašich sledovateľov. Čiže keď ten titulok je dosť silný znamená, že prinúti ľudí čítať alebo pozerať viac, tak on ho vyhodnotí ten Instagram, že je super, odporúčam to ďalej, hej? Ale keď vy prvých 5 sekúnd ľudia ani nedopozerajú a šuchnú prstom ďalej, ono ten algoritmus počíta aj nevidenia, hej? Koľkokrát ľudia šuchli preč, lebo váš obsah ich nezaujal. Takisto ako počíta, koľkokrát dopozerali ďalej. To proste on všetko berie do úvahy. Dobre? Je dobré mať prepojený IG a FB účet? Určite áno. Určite áno. Áno. Ďakujem. Pozerám dobre zo Švajčiarska. Dobré ránko, Sisi. Tie hodiny, Didi píše, rodinná lekárka, že jej tiež nesedia hodiny, my si tie štatistiky, že kedy zverejňovať, aj pre mňa to je úplne od veci, sú tam také 5. cez 9, čiže to nie. Na analýzu sa teší, Naďka, super. Dobre priatelia, no neodpovedala som skoro na žiadne otázky z toho papiera, ale vy ste sa pýtali pekne k veci. Veľa otázok, inak mi chodí, že ako editovať videá. Ja už som nahrala v decembri, priznám sa, taký CapCut kurz na strihanie videí, krátky, akože úplne free na stiahnutie iba. Ale čo som sa povedať? Hej, že nepáčil sa mi, takže som stiahla, ale chystám sa ho urobiť znova. Dobre, čiže editácia videí je tak ďalej, úplne také základy, to mám pre vás video zadarmo, len ho musím tak natočiť, aby sa mi páčilo, aby vám dávalo zmysel, dobre? No a potom uložím akože liveku, aj na YouTube to asi bude.
A na konci januára už je v príprave, mám kurz Základy Instagramu, pretože veľa z vás mi píše, že nevie, ako... Danko píše, že CapCut je super, ja ho používam na všetkých mojich reeloch, potvrdzujem. Čiže veľa z vás nevie, ako si pridať post, ako vlastne hashtagy urobiť, na čo sú interakčné tlačítka, ako si urobiť nastavenia, ako nastaviť profil, ako si dať a tak ďalej a tak ďalej. Takže na tieto základy Instagramu budeme mať taký kurz, kde bude, myslím si, že mám tam asi 30 videí, takých krátkých, že fakt, že krok po kroku, pretože darmo my sa budeme fokusovať na zvýšenie dosahov, keď my nevieme také tie bazové veci, hej, ako nastaviť Instagram. Mary píše, že CapCut je pre ňu nočná mora, čo si vie, to je bez toho si neviem predstaviť. Mne sa napríklad s CapCutom oveľa lepšie robia videá ako s InShotom alebo s Canvou. Za mňa to je CapCut, je úplne láska. No tak bude to pre teba video, Mary, uvidíš, že ti to pekne pôjde. Bude to 5-minútové video, kde základné tlačítka poklikám a ukážem, že ako to funguje a len sa s tým potom treba hrať. Dobre, len to so všetkým, akože tréning robí majstra, treba sa s tým len hrať. Uložím, bude u mňa na profile, keď sa uloží, tak bude uložené, lebo niekedy sa to neuloží úplne. Dobre, ako získať sledovateľov pri založení nového biznis profilu? Nech sa páči, konzultácia alebo kurz, mám na to. Má zmysel platiť reklamu? Nie. CapCut mi príde najjednoduchší, áno. To by som rada potom info o hranom školení prezrieť. Určite bude a myslím, že 26. mám naplánované zverejnenie toho kurzu, čiže bude o chvíľu. Skvelé informácie. Skvelé informácie to boli preto, lebo ste sa pýtali skvelé otázky. Kurzy nájdete u mňa na linku v profile, čiže kľudne, to je vlastne iba ten jeden, ktorý zatiaľ mám, a takže si kľudne tam pozrite, načítajte si, je tam aj e-book free, aj konzultácie, čo vám bude vyhovovať. No a teším sa na vás zase niekedy na budúce, možno, že si to zopakujeme budúci týždeň, lebo otázky ešte máme, ale možno vám toto bude stačiť. Takže ďakujem vám veľmi pekne a prajem vám najkrajší deň. Čaute, ahojte.